Matúško, pozri. Veľká noc. Tak. Napúšťame ti do toho. To mamu musíš vyšľať. Matúš, poď sa, ona príde tu. Dobre, už to funguje. Tak, sa ukáž tak pred kamerou, pozri, aký ty si dá. Počkaj, počkáme mamku. Mama! My sme už prichystaní. A ja som sa... Tak, dobre? Á. Ale budem mokať to. Si dajte plaky normálne. Jak tam stojí, jak... Nesmiešne sa mi. Čo to je? Korytnačka? Tá. Ejha, ty tak vieš. Ty tak vieš. Moc budem mokrá. No. Mám ísť do vane? Hen to uplet. Jaj? Jak do vane, keď... Aha, ty si ma ešte nie toto, hej? Nie, ty to máš určite niekde schované, ale... A tam nie. Do vane sa postavím, hej? Čo to máš, Matúš? No, utekaj, do vane. Nie, ešte. Však povedz, čo sa bojíš, že? Ešte nie. Počkaj, ešte nie. Matúško, poď mamku. Ešte nie. Hej, ty plak. Lebo ja sa to musím povinne Poď, mamku. oblečená, hej? A je moc studená voda. No a nie. Ty brďo. Ale ty ten kýbel. Ale ty si... A teraz Matúško. Matúš! Ja, no ty dneskáš. Tak musíš, poď. Ešte keď taký studenú vodu. Čo to má? Daj sa, opäť sa budete, opäť. Ja to rýchlo, lebo ti chcem pustiť. Ty si svinia, Valer, ja som to vedela. Jej, čo to má? Jej. Mama. Jaký je zlatý, ty kokso. Tak, mamku, stekáš. Čo to, Matúš? No, Ešte? Áno. teraz som nevedel. Ty si jedno hovedo, Valer, ja som to vedela. Dobre.